To, či daňovník fyzická osoba musí podať daňové priznanie k dani z príjmov za rok 2023, vychádza z jeho celkovej výšky zdaniteľných príjmov, pričom zdaniteľným príjmom je akýkoľvek príjem, ktorý je predmetom dane a nie je od dane z príjmov oslobodený. Napríklad je to príjem z podnikania, príjem zo zamestnania, príjem z kapitálového majetku alebo ostatný príjem, ktorý môže byť napríklad príjem z predaja nehnuteľnosti. Povinnosť podať daňového priznania teda vzniká každému, ak celkové zdaniteľné príjmy presiahnu sumu 2461 eur v prípade podnikateľa aj vtedy, ak vykáže stratu. Aký typ tlačiva si máte vybrať na správne priznanie svojich príjmov? V prípade, že ste zamestnanec a nepožiadali ste svojho zamestnávateľa o vykonanie ročného zúčtovania, tak si daňové priznanie priznávate na tlačive typu A. V prípade, že máte aj iný druh príjmov ako zo zamestnania, napríklad ste podnikateľ, alebo ste nehnuteľnosť predali, alebo túto nehnuteľnosť prenajímate, použijete na priznanie svojich príjmov typ tlačiva B. Podanie daňového priznania musíte vykonať elektronicky cez portál finančnej správy vtedy, ak ste podnikateľ. V prípade, že nepodnikáte, ale ste povinní svoje príjmy priznať, tak môžete svoje daňové priznanie odovzdať osobne na daňovom úrade alebo ho poslať poštou. Dôležitou informáciou je lehota na podanie daňového priznania a zaplatenia dane, ktorá v tomto roku pripadá na 2. apríla. Môžete si túto lehotu aj predĺžiť, a to podaním oznámenia o predĺžení lehoty na podanie daňového priznania, ktoré však musíte podať na predpísanom štrukturovanom tlačive. Musíte ho podať buď elektronicky, ak ste podnikateľ, alebo v ostatnom prípade ho takisto môžete odovzdať osobne na daňovom úrade alebo poštou. Lehotu si môžete predĺžiť najviac o 3 mesiace v prípade, že máte príjmy len zo zdroja na území Slovenskej republiky, alebo o 6 mesiacov, ak máte príjmy aj zo zdrojov zo zahraničia.